OK. Ty kokos, riadny klinový rameň. Fú. Tu bola drvička. To, čo puká, je železo od tepla. Idem tam. Neviem asi. A nedojebaná strecha. Tam sú typkovia. Čo? Však tu som. So.
Musíme tu byť kus potichu, aby nás nikto nenačapal. Takže preto toho moc nenarozprávam. Z toho okienka je úžasný výhľad. Vidíte sami. Kde je? Ište hore? Mi vletí do ksichtu. Až dva. Piči, aha, tam je! Aha, pozri, koľko sú tu. Piči, všade sú tu. Ježiš. V pohode. A mi teraz vletí tu do ksichtu. Moje tete to raz vletelo do vlasov. V Chorvátsku. Vody je balujú úplne. Hej, do vlasov. Tak to nie. Hej, tu chcem ísť ešte kúknuť. Tu nemôžem ísť. Nič, no pome. Ešte sa im kúknuť tu. Nič. Hej, pozri, ako krásne je ten záber plynulo. Vidíš? Tá hej, to je 60 fps, no. Dobre to tu vyzerá, bars. Dano nám kde zmizol. Neviem, kde. Exploited! Nič. Tam bol netopier. Naposledy, keď som takéto gombíky sláčal v bani, sa pamätáte, ako to dopadlo? Teraz sa toho nedotknem už. Čo je tam? Alebo tam? Ty kokos. Čo tebe? Koľko gombíkov? Môžem si sláčať het, nie? Čo? Ty vieš, ak to dopadlo v bani, čo som sláčal dano, nie? Všetko možné. Si videl video isto? Bože. Tu si môžem sláčať het. A teraz by som zapol stroj. Ty ježiš. By sme zdrhali ako kotí do piče het. Odpoje na všetko.
Aha. Tu mám páčky. Kiloampere, ty kokos. Tu bol oný hlavný panel, čím to ovládali všetko. Ovládací panel. Ale reálne puká tá strecha, nie? Hey. Vyzerá ako nová. Úplne taká plechová, pozinkovaná. Potom žeriave, čo tíbe sa dá ísť? Isto, hej, na kde musí byť rebrík. Na druhej strane asi. Nie. Hore. Tu kde sa. Sa musí, tak kde dá ísť hore. Tu už je low light. Prečo? Vidno nás? Riadny motor. Tento motor bol až na neuveriteľných 100 V. Tri? Ešte jedno chyba, nechyba, nechyba. Ty kokos, to musel mať riadny výkon. 2 kW typujem, možno aj viac. Pozrieme. Piči. Koľko to má vatov? Kilovatov, koľko? 13 kW. Čo ti jebe? 13,2 kW to malo asi, ale to sa mi nechce veriť, že tak veľa. Ale to tak tu je vypísané tu. To asi, hej? Ty kokos. Neverím, že no máš toľko. 200, 2000 V. Nevidno. Sme zase dole. Čo? Nič, nič. Budú netopiere, alebo nie? Riadne odzdrbané sú tie piliere. Zaujímavé, nie? Hej, alebo nie? Je to zaujímavé? Čo si myslíte o tom? Ja si myslím, že hej, ideme sa tu pozrieť. Čo sme zišli tu dole. Totálne dáka ešte rozbitá hrdzavá časť tu je. Hodne hrdzavé to je. Už má to takto na YouTube? Čo? Či to už takto má na YouTube? Na YouTube. Natočal to Paťa, alebo takto? Neviem, Saky to má. Saky to má?
Ukáž toto. To totálne, to tu je zhrdzavé, to nie je ani možné. Urban Climber. Tomáš, skoč, chytím ťa. Hej, piči, auto ide. Ty si debil, ty si kus chuja. A teraz žes bezkar. Ani si ťa nevšimli. Dávaj head. Nemám ťa chytať. Ti bebe, čo robí? To čo je? Symfónia. Tomáš, keď sa mi stane zjebeš tu na zem, tak ťa zjebem druhýkrát. Keď sa vypni tú symfóniu, ty kokona, poď už dole. Dzive, nie? Všetko. Tomáš, ideme na jazero ešte, nie? Pomeň, lebo kámo, som v Košice aj týždeň, musíme to využiť. Zas potom neprídem až rok. Je to riadny flex, nie? Si točil? Hej. Ty celý čas. Na konci úplne. Kde až? Až tamto pokračuje do ruky. Pojdeme sa pozrieť, kedy. Kurva, s kamerou na hlave by som sa prešiel po tej tyčke rovno. Nie po tej tučnej, tam, po tam, tak, pekne by som prešiel potom. Wow, gratulujem. Ja som sa za to podobne podjebe. Tak keď si nám zapol orchester a ja.